Ahojte a dneska je také videjko, že takto si rozdelím časť líca a budem kresliť dospelá kosmetika bez detská kosmetika. A teraz to sa celé to bude. Pretože niektorí ma ešte poznajú, že som taký človek, ktorý všetko potrebuje. Mám ešte takých 14 rokov, ale to stále ešte potrebujem. Ja som to dostala na narodeniny, no povieme vám, kedy som mala 7 rokov, aj to stále ešte chcem používať. Ja som to iba asi 2-krát používala, aj tak to bolo proste, že na nič. To sa nedá otvárať, lebo to je také ťažké. Ja nechápam, že ako to majú otvárať rodičia, alebo tie deti. To si mám tie nechty, bože. Pomoc. Robí si zo mňa srandu. Počkaj, mám už nápad, že sem dám rúž. A on nikam nespadne. Ďalej viem otvoriť toto, druhú stranu. A tam tiež dám rúž. Alebo krém. A ďalej skúšam otvárať to celé. Au! Ale neviem, čo je s tým. Som to otvorila. Ja som sa nikdy tak netešila. Ani na narodeniny. Áno, to je takéto veľké. Je to strašne veľké. Dobre, odložím ju sem. Na stôl a teraz bude dospelá kozmetika. Takže raz. Potom tu máme 2. Veľa rúžičov sú tam vzadu. 3. 4, 5. 6. 7. 8, čo aj nebudem používať. 9. 10, 23 veci. Budeme používať dneska iba toto. Zvykla som dať takúto vec sem dole. Toto bude dospelá strana, to je detská. Takto. Takto. A teraz vyskúšame to detskou. Ja nemám čiernu, takže budeme asi používať sivú. Proste, že takto. Nejako takto to má vyzerať. Ďalej poďme vyskúšať, ešte iba vyskúšať, spraviť niečo zelené. Takže ja chcem spraviť takto, akobyže takto. Neviem, či sa mi to podarí. Je to rovné asi.
A niečo takto som to chcela. Ale zelenú v detskom mám až 2 zelené. Ale takže budeme teraz takto kresliť. A keby ako pomôcť, ja vyzerám ako debil s tým okom. Akoby ja som zvykla zväčšovať to oko. Pozrite sa. Zväčšené oko a normálne oko. No ešte normálne oko. Bože, pomoc. Sa zabijem. Viete, čo mám s hlasom? Poďte, že som unavená. Ďalej, ja sa ešte bojím dať highlighter. Bože môj. Dobre. A zvykla som dať túto na nos. Túto som to zvykla dávať. Takto. V detskom ja to nemám a nechcem si... Aha, mám. Akoby ja si to iba skúšam robiť. Takže nejako takto to teraz je. Prepačte. Áno. Nie sú také debilné, ale... Aha, počkaj, ja potrebujem pretože zelenú. Dobre, zoberieme si zelenú. A mám to zrkadlo, takže... Ja hrám ako Aziatka, ja neviem. A zdá sa, je zelená. Ja neviem, ako to budem dať dole, pretože... Dobre. Au. Ja sa tu zajebem. Budem sfarbiť Perry. Takže bereme si a zaberieme si taký viacej svetlučky. Dobre. Iba polovicu. A detka, nezabúdaj si to, iba polovicu. Takto. Zaberieme trochu temnejšiu, no ako trocha. Oveľa trocha. Bože, ja som krivá. Aha, mám toto. Pomoc, táto strana nejaká nenormálna. To je ešte hroznejšie. Pretože vyzerám asi ako debil s tými vecami. Asi na kameru to vyzerá oveľa zlejšie. Možno ešte mám toto na nose. A mne to spadlo. Nenávidím tú zelenú.
Zoberiem si takto rúž. To si môžeme aj schovať. A up and down and round. Teraz, decka, ja neviem, čo sa mi bude pomôcť. Takže hnedá rúž. Ona skoro nefarbí. Pomôcť. Pretože neviem, čo robím. Ja proste, že robím, čo chcem. Tak to vyzerám ako debil. Dobre, teraz to celé budeme upratovať. To, čo nenávidím, upratovať. Pomoc. Asi mi šíbem. Ale píšte, že mi šíbem. Alebo budem vám komu šíbať. Ja sa zabijem. To sa celé ešte musím dať dole. Nepadaj. Ty mi nepadaj. Teraz oľko. A druhé oko. To nejde dole. Pomoc. A nechcem zajtra ísť do školy ako debil. Dobre, zajtra nedeľa, mi je to na svete. V pondelok tam nepôjdem do školy. Aha, to ide dole. Wow. I see you. I found it. You found it. I found it. I'm Sandy. A teraz. Aha, toto ešte som to vedela odložiť. A už sa tu hrajem. Odložila. Toto nepotrebujem. Dobre, ja neviem, čo... Mne je nuda, chápete? Mne je nuda. Aha. Dobre, tak všetkým ahojte.